aké pocit mať fanúšičky? Mňa strašne prekvapilo, nevidel som, kto tam hádzal po mne tie plišaky, ale ten prvý padal od Tomasa Puskajlera asi netieri, alebo ja si také, tak sa nám neosmiela hodila, mi to tak ma to potešilo, určite to potešilo a si budem zbierať. Vy máte priateľku, alebo? Nie. Takže v podstate je pole voľné. Pohode, môžu lietať plišaky zatiaľ. Dobre, ďakujem pekne.